Pekný deň, milí spoluobčania, vážení vážená pani zástupkyňa, milí poslanci, kolegovia. Vítam vás na dnešnom verejnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Dudinciach. Konštatujem, že je prítomných všetkých 7 poslancov, takže naše dnešné zasadnutie je uznášania schopné. Za zapisovateľku určujem pani Moniku Sviacku, za overovateľov zápisnice pánov poslancov Vankovica a pána Lauku. A do návrhovej komisie teda navrhujem, aby pracovala v zložení pani zástupkyňa Antonická a pán poslanec Wieland. Dávam hlasovať, kto je za toto zloženie návrhovej komisie. Jednohlasne všetci. Takže návrhová komisia bude pracovať v zložení pani zástupkyňa Antonická a pán poslanec Wieland. Odovzdávam slovo pani zástupkyni, ktorá vás zároveň oboznámi s programom dnešného zasadnutia. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dobrý deň ešte raz všetkým prítomným. Dovolte mi, aby som vás oboznámila s programom dnešného Mestského zastupiteľstva. Tento program bude dnes upravovaný, doplňaný a ešte niektorý bod vlastne už nebude platný. Takže dovolte mi, aby som vám prečítala pôvodné znenie programu dnešného Mestského zastupiteľstva, ktoré sa koná 21. augusta o 16. hodine zasadačke na Mestskom úrade. Prvý bod otvorenie zasadnutia, druhý bod určenie zápisovateľky a overovateľov zápisnice, tretí bod voľba návrhovej komisie, štvrtý bod schválenie programu zasadnutia, piatý bod kontrola plnenia uznesení, šiestý bod zmena zásad hospodárenia s majetkom mesta číslo 2 z roku 2023, siedmy bod schválenie kupnej zmluvy a zmluvy o vecnom bremene so Slovenskou poštou, akciová spoločnosť, 8. bod schválenie zámeru nájmu majetku mesta so Slovenskou poštou, 9. bod schválenie nájmu majetku so Slovenskou poštou, 10. bod schválenie úveru, 11. bod schválenie programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Dudince na programové obdobie 2024 až 2027 s platnosťou do roku 2030, 12. bod správa hlavného kontrolóra mesta, 13. bod dohoda na odstránenie duplicitného vlastníctva, 14. bod správa o činnosti Balnea Klaster Dudince za rok 2023, 15. bod kúpa pozemku Rastislav Sviatko, 16. bod rôzne, 17. bod diskusia a 18. bod záver. Dávam hlasovať, kto je za tento program. Nikto? Kto je proti? Všetci poslanci. Nikto sa nezdržal. Čiže tento program nebol schválený. Predkladám návrhová komisia doplnený program. Bude to doplnený bod číslo 15, správa o činnosti Mestskej polície Dudince, bod číslo 16, zmena prílohy číslo 2 k organizačnému poriadku Mestskej polície Dudince, vypúšťa sa kúpa pozemku a potom nasleduje ďalší bod rôzne, diskusia a záver. Čiže Mestské zastupiteľstvo sa bude riadiť týmto programom. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem veľmi pekne, všetci prítomní poslanci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Tento program bol jednohlasne schválený. Prechádzame k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6. Zmena zásad hospodárenia s majetkom mesta číslo 2 z roku 2023. Ešte kontrolne uznesenie. Takže ešte kontrola plnenia uznesenia, poprosím pána primátora a potom sa budeme venovať zmene zásad hospodárenia s majetkom mesta. Dobre, ďakujem za slovo. Takže od nášho posledného zasadnutia Mestského zastupiteľstva boli plnené uznesenia, respektíve niektoré neboli splnené. Začnem uznesením číslo 25 z roku 2024. Jedná sa o bod zariadenie pre seniorov, čiže rekonštrukcia budovy bývalého doškolovacieho strediska. Konštatujem teda, že na základe verejného obstarávania boli podpísané zmluvy s dodávateľom aj na rekonštrukciu budovy, aj vybudovanie inžinierských sietí s víťaznou spoločnosťou z Bystrice IKM, taktiež na dodávateľa kuchynského zariadenia. Napriek tomu sa nám teda nepodarilo zabezpečiť podpis zmluvy in rem s majiteľom pozemku pod prístupovou komunikáciou a taktiež priľahlými pozemkami, kde by mal byť vybudovaný park. Takže sme v podstate nevedeli v stanovenom termíne vybaviť stavebné povolenie a tým pádom do konca augusta tohto roka už nestíhame
podať žiadosť na štátny fond rozvoja bývania. Z uvedeného vyplýva, že najbližšiu možný termín, kedy bude takáto možnosť podania žiadosti o čerpanie tohto úveru, bude po 15. januári budúceho roka 2025. Z danej situácie vyplývajú viaceré aj komplikácie napríklad v zmysle ohodnotenia majetku, ktorý sme mali ohodnotený znaleckým posudkom, ktorý sme mali zakladať napríklad práve pri čerpaní toho úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania, ten budeme musieť aktualizovať. Ale aj ďalšie, niektoré skutočnosti je veľmi dôležité, bude, či teda tá zmluva nakoniec bude podpísaná a či teda v ktorom termíne potom teda podáme tú žiadosť. Ak sa nám to podarí tak, že by sme teda podávali tú žiadosť po 15. januári, hneď dokonca dajme tomu mesiaca január, tak by ostatné náležitosti zmluvy o dielo s víťaznými firmami mali byť platné a teda nebolo by potrebné robiť nové verejné obstarávanie. Takže toto by sme v podstate potom vedeli zvládnuť, ale musíme si teda ešte popozerať tie náležitosti, tie zmeny, ktoré z tohto môžu vyplývať. Toto sú také základné informácie. A potom tu máme uznesenie, ktoré sme prijali pod číslom 28. To bolo odstránenie havarijného stavu strechy spojenej školy. Na túto havarijnú situáciu sme dostali z ministerstva školstva cez teraz sa to už volá znovu školská správa. Banská Bystrica sme dostali dotáciu vo výške 26 000 približne eur, takže táto sa oprava realizuje. Ďalej sme prijali uznesenie, ktoré sa týka rekonštrukcie Mestského úradu a odkúpenia Slovenskej pošty, ale k týmto bodom teda máme samostatné body programu, ktoré sa týkajú celkovej tej rekonštrukcie a kúpno-predajnej zmluvy aj nájomnej zmluvy so Slovenskou poštou, tak to budeme prebrať v rámci týchto bodov. Od posledného zasadnutia sme teda ešte aj organizovali niekoľko kultúrno-spoločenských športových podujatí, a to 28. júla pohár primátora mesta Dudince, futbalový turnaj a teraz minulý týždeň v piatok podujatie pre mladých 16. augusta. Obidvoje tieto podujatia boli, myslím, že sme zvládli k spokojnosti s veľkou účasťou návštevníkov. Aj celková myslím, že organizácia týchto podujatí bola na vysokej úrovni, takže chcem týmto poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na organizácii, či sú zamestnancom mesta, poslancom oblastnej organizácie, ako aj ďalším miestnym organizáciám, dobrovoľných hasičov a podobne, športovému klubu, ktorí zabezpečovali tieto podujatia. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi a teraz prechádzame k ďalšiemu bodu, k zmene zásad hospodárenia s majetkom, takže poprosím pani Holíkovú, aby nám ozrejmila veľmi stručne. Ja sa chytím tohto bodu ešte, lebo nemáme prítomného ani pána kontrolóra, ktorý tiež pripravoval tieto zmeny. My sme tie zásady hospodárenia vlastne, myslím, minulý rok schvaľovali na novo. Táto zmena alebo doplnok, ktorý teraz dnes predkladáme, sa týka praktickej časti. Súvisí to s ďalším bodom, a to s predajom, alebo teda s kúpou časti budovy od Slovenskej pošty a s nájmom priestorov. To znamená, že práve tento bod sa týka nájmu podľa osobitného zreteľa. Ten nájom si vždy vyžaduje nejaké špecifikácie, aby sme mohli v zmysle osobitného zreteľa prenajať náš majetok. No a práve teraz nastala situácia, keď podmienkou Slovenskej pošty k odpredaju časti budovy je prenájom časti týchto priestorov, lebo kupujeme približne 900 štvorcov alebo viac ako 900 štvorcov a prenajímame im 208 štvorcov, a k tomu sa dostaneme. A bez tejto zmeny v zásadách by sme vlastne túto skutočnosť nemohli realizovať, pretože ten bod
tam nemáme vyšpecifikovaný v tých zásadách. A ten bod je podstatne jednoduchý, bude sa doplňať bod číslo F, že ten nájom pre tú Slovenskú poštu, ale teda v tých zásadách to bude všeobecne špecifikované, bude v prospech rozvoja mesta a v záujme obyvateľov mesta, pretože každý z nás asi má záujem, aby tá Slovenská pošta tu bola zachovaná a tým pádom teda ten osobitný zreteľ je ten verejný záujem, prečo by sme im tento priestor mali poskytnúť. Takže tá zásadná zmena alebo to doplnenie tých zásad je v podstate vyplýva z toho života, z toho, čo sme vlastne my potrebujeme, a to je odkúpiť časť budovy a časť z toho prenajať Slovenskej pošte. Takže to je také stručné, jednoduché vysvetlenie. Aby sme toto mohli zrealizovať, musíme doplniť zásady hospodárenia o bod F, a to, že nájom bude v prospech rozvoja mesta alebo v záujme obyvateľov mesta, čiže to je ten osobitný zreteľ, dôvod osobitného zreteľa. Ďakujem, tak neviem, či pani doktorka chce ešte niečo. Nie, lebo v podstate pán primátor ozremil k tomuto bodu. Dobre, takže návrhová komisia má pripravené uznesenie tohto znenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu zásad hospodárenia s majetkom mesta číslo 2 z roku 2023. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne, všetci prítomní poslanci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Ďalší bod je schválenie kúpnej zmluvy a zmluvy o vecnom bremene so Slovenskou poštou. V 8. bode sa bude tiež jednať o zámere nájmu majetku so Slovenskou poštou, takže poprosím pána primátora. Tak tieto body 7, 8 v podstate spolu súvisia. To znamená, že tak ako som naznačil už v predchádzajúcom bode, podmienkou čerpania fondov na rekonštrukciu tejto budovy je, že nemôže byť spoluvlastníkom spoločnosť, ktorá má nejakú hospodársku činnosť. Preto sme už nejaké to obdobie, je to viac ako 1,5 roka, jednali so Slovenskou poštou a konečne sme dospeli teda do štádia, keď máme tu návrh kúpnej zmluvy, odkupujeme teda, to vám možno, že pani doktorka Holíková bližšie vyšpecifikuje, myslím, že je to viac ako 900 štvorcov, 33% myslím z tej budovy, plus nejaké pozemky, ktoré k tomu prislúchajú, aj pod budovou. To znamená, že to ste všetky tie podklady mali, tie čísla parciel s výmerami so všetkým. Za podmienky Slovenská pošta si teda dala podmienku jednak vecného bremena a zapísanie vecného bremena a jednak aj nájomných podmienok. Že teda majú oni záujem o 208 štvorcov plus 4 parkovacie miesta s tým, že tá nájomná zmluva bude na 10 rokov, prvých 5 rokov za 1 euro, celý predmet nájmu, čiže, čo som spomínal, tých 208 štvorcov, tých nebytových priestorov plus všetkým s tým súvisiace parkovacie miesta 4 myslím a potom tie v podstate ďalších 5 rokov, čiže 6. až 10. maximálne nájomná suma môže byť za meter štvorcový 16,60. Takže je to tam vyčíslené presne, koľko by to malo byť za rok. Toto sú ich podmienky, ktoré musíme akceptovať, pokiaľ chceme teda, ktoré musíme akceptovať, keď chceme teda kúpiť túto budovu. Celková cena za tú časť budovy aj za pozemky je vyčíslená na 149 000. Tam sme celkom, myslím, spokojní nakoniec s tou sumou, pretože v tých rokovaniach sa objavovali aj podstatne vyššie sumy v začiatku, takže preto sme napríklad aj v rozpočte, ktorý sme schvalovali koncom minulého roka, rátali s približne sumou 200 000 a viac eur. To je stručne z mojej strany všetko. Ja som veľmi rád, že sme už dospeli po tých rokovaniach k tomuto štádiu a že vlastne už je to len na nás, aby sme to dnes schválili a mohli pristúpiť k podpisu kúpno-predávnych zmluv, nájomných zmluv a pevne verím, že niekedy v septembri druhej polovici by mali byť teda zmluvy účinné, podpísané obidvomi stranami a že teda by sme boli pripravení na prípadnú výzvu, ktorá by zhodnotila túto budovu, lebo si to určite zaslúži.
Ďakujem veľmi pekne. V zmysle rokovacieho poriadku ja musím vyzvať aj pani doktorku Holikovú, ak sa chce ešte k tomu vyjadriť, a ostatných poslancov. Takže nech sa páči, pani poslanci. My sme si tento materiál dôkladne prešli aj na pracovnej porade, ale ak máte ešte nejaké dotazy, nech sa páči, pán poslanec Šťastný. Tak ako sme si aj dole povedali, tých 1 euro za meter štvorcový, to je taká zbojnícka cena, no ale čo máme robiť, keď tu chceme mať tú poštu? To je za celé. Dokonca za celé, nie za meter štvorcový, tak to som ešte aj zle pochopil. No ale čo sa dá robiť? Myslím si, že tá cena tých 149 115, to je veľmi dobrá cena, to som až prekvapený, že ten znalec ich to natoľko to ocenil, lebo tak ako sme sa bavili pri rozpočte, že to bude minimálne 200, takže to si myslím, že je dobrá správa, no ale pošta bude zachovaná a bude sa tu môcť robiť, to je tiež dobrá správa. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec Beňuch. Ja sa ešte opýtam, to oni fakt tú nájomnú zmluvu na 10 rokov len chceli zatvoriť. Čiže tam, keď je napísané ten bod v nájomnom, že dojednaná cena nájmu 16,60 nebude po dobu trvania celého nájomného vzťahu zvyšovaná, nemyslia tým oni aj ďalší nájom na 10 rokov? Nie? Čiže celého nájmu, tohto do 10 rokov, a potom na 10 rokov môžeme jej dávať trhovú cenu. Dobre, to som chcel vedieť. Nie sú. Dobre, páni poslanci, má ešte niekto nejaký dotaz k tomuto bodu? Ak nie, tak návrhová komisia má pripravené uznesenie dosť siahodlhé v 2 bodoch. Musíme ho predniesť v takom znení, akom je, lebo máme zvukový záznam. Takže Mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpnu zmluvu medzi zmluvnými stranami mesta Dudince, okružná 212/3 Dudince ako kupujúci a Slovenská pošta, akciová spoločnosť Partizánska cesta 9 Banská Bystrica v zastúpení magister Vladislav Kupka, predseda predstavenstva a inžinierka Melinda Burdanová, podpredseda predstavenstva ako predávajúci ďalej len zmluvnej strany. Kúpnou zmluvou Slovenská pošta predáva v prospech mesta nehnuteľnosť podiele 34 480 ku 100 000, zapísanú v katastri nehnuteľností, ktorú spravuje okresný úrad Krupina, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 715, okres Krupina, obec Dudince, katastrálne územie Dudince, a to stavba za súpisným číslom 212 postavená na pozemkoch parcelí registra CKN parcelné číslo 1/16, parcelné číslo 1/19, parcelné číslo 1/17, parcelné číslo 1/7 a parcelné číslo 1/9, druh stavby 15, administratívna budova, popis stavby administratívna budova a nehnuteľnosti v podiele 34 480 /100 000 zapísané v katastri nehnuteľností, ktoré spravuje okresný úrad Krupina, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 1256, okres Krupina, katastrálne územie Dudince. Pozemok parcela registra CKN, parcelné číslo 1/9 o výmere 1048 m2, druh pozemku zastávaná plocha nádvorie. Pozemok parcela registra CKN, parcelné číslo 1/12 o výmere 69 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie. Pozemok parcela registra CKN, parcelné číslo 1/13 o výmere 33 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie. Pozemok parcela registra CKN, parcelné číslo 1/14 o výmere 32 m2, tiež druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie. Kúpna cena za predmet kúpy je dohodnutá s zmluvnými stranami v celkovej výške 149 115 eur aj 28 centov, vrátanie DPH. Po druhé, zmluvu o vecnom bremene, kde sa zmluvné strany dohodli, že k spoluvlastníckemu podielu o veľkosti 34 480 /100 000 prislúchajúceho k stavbe so súpisným číslom 212, postavenej na pozemkoch parcely registra CKN, parcelné číslo 1/16, 1/19, 1/17, 1/7, 1/9, katastrálnom
katastrálnu Dudince, ku ktorej kupujúci a povinný z vecného bremena mesto Dudince nadobudne spoluvlastníctvo vkladom vlastníckeho práva do katastra nehnuteľnosti na základe kupnej zmluvy uzavretej s predávajúcim spísanej na jednej listine. Kupujúci ako povinný z vecného bremena zriaďuje právo vecného bremena v prospech Slovenskej pošty ako oprávneného z vecného bremena, spočívajúce v práve oprávneného z vecného bremena užívať nebytové priestory o celkovej výmere 208,73 m2 podlahovej plochy, nachádzajúce sa na prízemí budovy stavbe so súpisným číslom 212, postavenej na pozemkoch parcely registra CKN parcelné číslo 1/16, 1/19, 1/17, 1/7, 1/9, popis stavby administratívna budova za účelom výkonu poštovej prevádzky oprávneného z vecného bremena. Jedná sa o vecné bremeno in personam. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne, všetci prítomní poslanci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Ďalej prechádzame k bodu 8, schválenie zámeru nájmu majetku mesta so Slovenskou poštou, takže tiež sme sa k tomuto vyjadrovali, takže návrhová komisia tiež má pripravené tiež siahodlhé uznesenie. Takže Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dočasnú prebytočnosť nehnuteľného majetku mesta z dôvodu, že tento majetok prechodne neslúži na plnenie úloh mesta, a to nebytový priestor o celkovej výmere 208,73 m2, podlahové plochy na prízemí budovy, súpisné číslo 212, postavené na pozemku parcela registrácie KN parcelné číslo 1/16, 1/19, 1/17, 1/7 a 1/9, popis stavby administratívna budova nachádzajúce sa na adrese Dudince 212. Časť pozemku parcely CKN, parcelné číslo 1/20 o výmere 60 m2 vo dvore objektu pre účely parkovania 3 služobných motorových vozidiel a 1 poštového kurzu nájomcu. Stavba je vedená na liste vlastníctva číslo 715 a pozemok je vedený na liste vlastníctva číslo 464 okresným úradom Krupina, katastrálny odbor, okres Krupina, obec Dudince, katastrálne územie Dudince. Dočasná prebytočnosť sa schvaľuje na dobu neurčitú v súlade s článkom 13 odstavec 3 a 4 zásad hospodárenia s majetkom mesta Dudince. Po druhé, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer mesta Dudince v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno E bod 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov prenechať nehnuteľný majetok uvedený v bode 1 tohto uznesenia do nájmu na dobu určitú 10 rokov pre Slovenskú poštu, Partizánska cesta Banská Bystrica. A po tretie, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje spôsob prenájmu dočasne prebytočného majetku uvedeného v bode 1 tohto uznesenia, a to podľa paragrafu 9a 8 odsek 2 písmeno E zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov ako prípad hodný osobitného zreteľa 3/5 trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov v súlade s článkom 35 odsek 1 písmeno F zásad hospodárenia s majetkom mesta Dudince, kvalifikované preukázanie, že nájom bude v prospech rozvoja mesta alebo v záujme obyvateľov mesta. Nájom je v prospech rozvoja mesta a v záujme obyvateľov mesta, nakoľko nájomca bude nebytové priestory užívať za účelom výkonu poštovej prevádzky, poskytovania služieb zmluvných partnerov Slovenskej pošty, predaja tovaru alebo poskytovania služieb a prác v rozsahu predmetu podnikania zapísaného v obchodnom registri ku dňu uzatvorenia nájomnej zmluvy a užívať čas pozemku pre účely parkovania služobných motorových vozidiel. Nájomná zmluva je zároveň podmienkou pre odpredaj spoluvlastníckeho podielu nájomcu na predmete nájmu. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne, všetci prítomní poslanci za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže aj toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Bod číslo 9, schválenie nájmu majetku so Slovenskou poštou. A chcete ešte niečo k tomuto? Pán poslanec Lavko? Ja som sa chcel spýtať, keď budeme rekonštruovať mestský úrad a budeme žiadať eurofondy, že či nebude problém tie ťarchy, ktoré sú tam zakomponované v tej zmluve.
Myslíš ten nájom? Vecné bremeno a také veci, či im to nebude vadiť. Nie, lebo vlastne tam je podmienka len to, že nemôžeme mať viac ako 20% prenajímať komerčne z celkovej plochy budovy, takže z toho budeme musieť dodržať. Tu není problém, lebo celá budova má nejakých 3000 štvorcov, Evka, tak nejak, cca, ak si dobre pamätám, a my zatiaľ pošta 208 ešte plus tam nejaké ďalšie komerčné prevádzky, teda pani Regiová má záujem zachovať, respektíve rozšíriť, plus tam máme byt, to budeme riešiť na nejakom zastupiteľstve oktobrovom, keď už budeme to mať vo vlastníctve, tak tam budeme schvaľovať potom teda aj výšky nájmov, tak aby sme v podstate to sa k tomu dostaneme, vedeli čo najviac splácať potom ten úver. Čiže nemalo by to byť problémom, je to v poriadku. Ešte niekto z pánov poslancov? Môžeme predložiť uznesenie? Takže uznesenie k bodu číslo 9, schválenie nájmu majetku so Slovenskou poštou, je následovné. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje nájom majetku mesta spôsobom hodným osobitného zreteľa v súlade s paragrafom 9a odsek 2 písmeno E zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov pre Slovenskú poštu Partizánska cesta Banská Bystrica. Predmetom nájmu sú nebytové priestory o celkovej výmere 210,04 m2 podlahovej plochy na prízemí budovy a časť pozemku na parcely registra CKN parcelné číslo 1/20 o výmere 60 m2 vo dvore objektu pre účely parkovania 3 služobných motorových vozidiel a 1 poštového kurzu nájomcu. Stavba je vedená na liste vlastníctva číslo 715 a pozemok je vedený na liste vlastníctva číslo 464 okresným úradom Krupina, katastrálny odbor, okres Krupina, obec Dudince, katastrálne územie Dudince. Dôvod hodný osobitného zreteľa je v súlade s článkom 35 odsek 1 písmeno F zásad hospodárenia s majetkom mesta Dudince a spočíva v kvalifikovanom preukázaní, že nájom bude v prospech rozvoja mesta alebo v záujme obyvateľov mesta. Nájomca bude nebytové priestory užívať za účelom výkonu poštovej prevádzky, poskytovania služieb zmluvných partnerov Slovenskej pošty, akciovej spoločnosti, predaja tovaru alebo poskytovania služieb a prác v rozsahu predmetu podnikania zapísaného v obchodnom registri ku dňu uzatvorenia nájomnej zmluvy a užívať časť pozemku pre účely parkovania služobných motorových vozidiel. Nájomná zmluva je zároveň podmienkou pre odpredaj spoluvlastníckeho podielu nájomcu na predmete nájmu. Výška nájomného je znížená a dohodnutá v súlade s článkom 36 odsek 2 písmeno A zásad hospodárenia v sume 1 euro za rok prvých 5 rokov, následne vo výške 16,60 eur za meter štvorcový na rok, to je nájomné 3464,92 eur za rok po uplynutí prvých 5 rokov nájmu na obdobie ďalších 5 rokov nájmu. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne všetci prítomní poslanci. Za nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže toto uznesenie tiež bolo jednohlasne prijaté a schválenie. Prechádzame k ďalšiemu bodu a to je vlastne schválenie úveru. Takže poprosím pána primátora, nech sa páči. Takže na body 7, 8, 9 v podstate nadväzuje logicky bod číslo 10, pretože zakúpenie tejto časti nehnuteľnosti musíme riešiť schválením úveru, tak ako sme vlastne už uvažovali na konci minulého roku, keď sme pripravovali rozpočet, vtedy sme vychádzali z nejakej sumy viac ako 200 000, čiže sme mali v rozpočte, máme schválených 227 000, som si to akurát pozeral dnes. No, teraz už máme tú konkrétnu kúpnu cenu plus ďalšie veci, ktoré sme chceli v podstate s touto sumou financovať je projektová dokumentácia, ktorú budeme mať potom preplatenú pri podaní žiadosti, ktorá je schválená vo výške cca, myslím, 50 000, projektová dokumentácia na celkovú rekonštrukciu. Tá projektová dokumentácia bude už teraz v podstate v priebehu pár týždňov ukončená a odovzdaná. No, v podstate ste dostali aj podklady a sme si to preberali aj na teraz pracovnej porade, ktorá predchádzala tomuto verejnému zasadnutiu. Dostali sme ponuky teda od dvoch bankových, respektíve ja som jednal s dvomi bankovými subjektmi, takými, kde máme aj účty vedené, a to so Slovenskou sporiteľnou a Všeobecnou úverovou bankou. Tie podmienky úverové ste dostali v čase predstihu časom, aby ste si to vedeli nejakým spôsobom naštudovať.
Takže sme v podstate aj dole na tej pracovnej porade vyhodnotili, že asi tá ponuka slovenskej sporiteľne je zaujímavejšia z hľadiska aj tých úrokových sadzieb, aj z hľadiska tých nejakých ďalších poplatkov k tomu, ktoré s tým súvisia. Aj sme vlastne na tej pracovnej porade preberali tie podmienky, lebo máme tu buď použiť fix na 10 rokov, alebo fix na 15 rokov, respektíve Euribor na tiež 10 rokov alebo 15 rokov plus maržu. Len pre verejnosť, teda aké sú tie podmienky, ktoré nám predostrela tá slovenská sporiteľňa. Fix 10 rokov 3,2% úrok, fix na 15 rokov 3,35%, Euribor 12-mesačný, ktorý je teraz 3,2% plus 0,7% marža. Pri 15 tých rokoch je 12-mesačný Euribor je 3,2 plus 0,85. My sme sa prikláňali k tomu fixu, rozmýšľali sme, či 10 alebo 15 ročný. Tu sú rôzne úvahy, len aby ste mali predstavu, pri fixe na 10 rokov, pri tej 3,2% úrokovej sadzbe je splátka. Začíname prvé roky 2100 eur mesačne a končí sa potom tie posledné mesiace, keď sa už bude blížiť ku koncu splatnosti, nejakých 1600 eur. Naopak pri 15-ročnom fixe začínajú splatky 1600 eurami a končí to posledné roky pri tom 15-ročnom období 1100 eurami. Bola rôzna polemika, prikláňali sme sa niektorí teda viac k tomu 15-ročnému z hľadiska aj toho, že aby sa to rozložilo pri tejto dosť zložitej dobe ekonomickej na viac rokov, aj keď je tam väčšia potom preplatenosť pri dlhšom období, ale zase budú mestu končiť v budúcom funkčnom období nám budú končiť nejaké splátky za cesty, ktoré boli, respektíve bude končiť koncesná zmluva za modernizáciu verejného osvetlenia, takže sa mesto zase odbremení od týchto splátok, takže potom by to vlastne bolo jednoduchšie. Ale nechávam to ešte, lebo neboli všetci poslanci na tej pracovnej porade, ale tí, čo boli, teda sme sa prikláňali k tomu 15-ročnému fixu, ale nech sa páči, dávam vám ešte priestor, aby ste sa k tomu vyjadrili. Nech sa páči, pani poslanci, ak chce ešte niekto vyjadriť svoj názor. My sme sa rozprávali na pracovnej porade, takže sme si to prebrali, takže ak nemáte, alebo ešte premýšľať? Aha. No, takto. Pozor na to, že ak vôbec, tak ak chceme Slovenskú poštu, tak iné riešenie nie ako, lebo my peniaze nemáme a 150 alebo 200 000 vôbec nie. Tak potom to by sme zahltili už, potom zbytočná aktivita okolo toho by bola, lebo nemáme skadiaľ nejakým spôsobom vytiahnuť tie peniaze. Máme niektoré peniaze vonku, projektové dokumentácie, tam máme vyše 100 000 a tak ďalej. Máme nejaké dlhy, pohľadávky niektorých subjektov, ktoré neplatia pravidelne dane, hlavne z ubytovania, ale aj nehnuteľnosti, to sa rieši priebežne, ale tiež sú nejaké postupy. Takže to si premyslíte, lebo ak by sme toto zatvorili, tak zbytočne sme robili rok a pol okolo pošty. Tak potom by sme zatvorili celý tento proces by sme vlastne ukončili. No, nech sa páči, pán poslanec Lávko. No, máme... Postup je vždy taký, že sa dá hlasovať za jedno, pokiaľ prejde, ak neprejde, tak sa dáva hlasovať potom za druhé. Tak chceme dve uznesenia na toto? No, máme pripravené uznesenie, dobre, takže prečítam a vyjadrite sa, kto ako bude hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prijatie úveru od Slovenskej sporiteľne akciová spoločnosť vo výške maximálne 200 000 eur, prijatie úveru na investičnú akciu mesta kúpa budovy Slovenskej pošty so splatnosťou na 15 rokov
pri ročnej úrokovej sadzbe 3,35 %. Po druhé, mestské zastupiteľstvo schvaľuje, aby primátor mesta, doktor Dušan Strieborný, uzatvoril so Slovenskou sporiteľňou zmluvu o úvere a ďalšiu zmluvnú dokumentáciu a vykonával aj všetky ďalšie úkony súvisiace s úverom, jeho zabezpečením a čerpaním. Dávam hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Všetci? Dobre, takže všetci prítomní poslanci sú za. Nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Ja by som k tomu ešte chcel povedať to aj pre verejnosť, lebo my sme si to hovorili. Jasné, že my sa budeme snažiť tie priestory prenajať za také ceny, to budeme spolu riešiť na tom najbližšom zasadnutí, aby to bolo aj priateľné pre tých nájomcov, ale aby sme čo najväčšiu časť z tej splátky toho úveru vedeli splácať z nájmu. Keď sme to predbežne rátali aj s pani ekonomkou, aj s pánom kontrolorom, tak sme vychádzali z toho, že 2/3 asi tej mesačnej splátky by sa vedeli splácať z toho nájmu. Teraz, keď ste schválili dokonca ten 15-ročný fix, my sme to predtým rátali na ten 10-ročný, tak by sa to mohlo pohybovať ešte v lepších číslach, lebo 1600 € krát 12, no a rátali sme, že by sme vedeli nejakých 8000, 9000 dostať z nájmu. Je to ešte len také predbežné, možno tam ešte nájdeme nejaký priestor na ďalšie prenajmy, lebo v podstate, ale hovorím, to budeme riešiť, to len tak predbežne, hej, že chceme čo najviac splácať z toho úveru, aj teda istina, úroky spolu z nájmu týchto priestorov. Aby to čo rozpočet teda mesta čo najmenej zaťažovalo. Všetko? Ďakujem veľmi pekne. Prechádzame k ďalšiemu bodu a to je schválenie programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Dudince na programové obdobie 2024 až 2027 a to s platnosťou do roku 2030. Takže poprosím pána primátora a pani inžinierku Rajčanov, ak by sa chceli vyjadriť k tomu. Dobrý deň. Takže program hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Dudince vlastne bol vyhotovený na základe požiadavky aktualizácie jednotlivých projektov. Ten pôvodný bol schválený v roku 2016 a mnoho z projektov už bolo realizovaných v meste Dudince. Mnohé v ňom chýbali, takže vlastne sme pristúpili k aktualizácii programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. PHSR vlastne obsahuje klasicky 5 častí, mali ste ho zaslaný dokument celý, takže myslím, že každý si ho naštudoval. V súčasnosti obsahuje 97 projektov, ktoré plánujeme vlastne v najbližších rokoch zrealizovať. Je to vlastne rozvojový dokument mesta Dudince a vlastne hovorí o tom, čo sa bude v meste diať a realizovať v rôznych oblastiach, či už sociálno-ekonomickej, investičných plánoch, v oblasti životného prostredia a ďalších. Ak by ste sa chceli k tomuto spýtať niečo, rada odpoviem. Vlastne musíme ho mať schválený aj kvôli čerpaniu eurofondov, pretože ku každej žiadosti o nenávratný finančný prostriedok tak predkladáme aj schválenie tohoto dokumentu mestským zastupiteľstvom. Keď ho schválite, tak bude zverejnený vlastne na webovej stránke mesta Dudince a bude dostupný všetkým občanom pre ich potreby. Ďakujem veľmi pekne. Je to taký dosť siahodlhý materiál, ktorý sme si naštudovali. A páni poslanci, ak máte niečo ešte na doplnenie, nech sa páči. Keď nie, tak budeme predkladať uznesenie. Nikto? Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže Mestské zastupiteľstvo schvaľuje program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Dudince, programové obdobie 2024 až 2027 s platnosťou do roku 2030. Kto je za toto uznesenie?
Ďakujem veľmi pekne. Všetci prítomní poslanci hlasovali za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže toto uznesenie bolo taktiež jednohlasne prijaté a schválenie. Ja by som sa ešte chcela vrátiť k stanovisku hlavného kontrolóra k prijatiu úveru, takže pán primátor, nech sa páči. Áno, Toto stanovisko, budeme brať na vedomie, nebudeme hlasovať. Áno, trošku sme pozabudli tým, že pán hlavný kontrolór teraz je neprítomný, ale to stanovisko nám vlastne na pracovnej porade on predložil, takže ja by som len aj pre verejnosť chcel niektoré body z toho stanoviska, len tie najdôležitejšie, že vlastne, čo je nepodstatnejšie, tak podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy viete, že platí, že celková suma dlhu nesmie prekročiť 60% bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. Čiže ako je to teraz k 30. júnu 2024, je celková suma dlhu mesta Dudince 521 678, čo je 16,81 bežných príjmov rozpočtového roka 2023. Tým, že teda by sa schválilo, čo sa teda už schválil úver vo výške 200 000, táto suma sa navýšila na 721 678, čo predstavuje teda 23,26% z bežných príjmov rozpočtového roka 2023. Takže to chcem len, aby ste to vedeli porovnať. Je to približne také úverové zaťaženie percentuálne vyjadrené, ako bolo na konci roka 2023, pretože medzi tým sa príjmy zvyšujú a teda nám to percentuálne tá záťaž tých 200 000 neznamená až takú veľkú, že by nám to prekročilo nejakú historickú hranicu. Medzi tým zase každý rok splácame úver, ktorý je ten komerčný zobratý v roku 2018. To každý rok splácame, myslím, 45 000, takže aj tam sa to vlastne znižuje. Na jednej strane, na druhej strane rastú príjmy bežné, takže tá percentuálne zaťaženie je nepatrné. Myslím, že na konci roka 2023 sme mali nejakých 22%, teraz je to, konštatuje hlavný kontrolór, bude to teda 23,26. Takže len to je pre zaujímavosť, čiže tomuto schváleniu malo predchádzať toto vyjadrenie alebo stanovisko teda hlavného kontrolóra. Ďakujem veľmi pekne. V ďalšom bode opäť by mala nasledovať správa hlavného kontrolóra, ale keďže nie je momentálne prítomný, takže túto správu ste obdržali, ale pre vernosť opäť, aby ste boli informovaní, tak je to správa hlavného kontrolóra mesta Dunice, kontrola používania dopravných prostriedkov a nastavenia vnútorného systému evidencie. Cieľom kontroly bolo dodržiavanie efektívnosti, účinnosti a účelnosti pri uplatňovaní všeobecne záväzných právnych predpisov vnútorných smerníc pri hospodárení s verejnými financiami. Predmetom kontroly bola kontrola používania a spôsobu využitia motorových vozidiel majetku mesta Dudince, preverenie hospodárneho nakladania s verejnými prostriedkami pri používaní motorových vozidiel nadväznosti na platnú legislatívu a kontrola nastavenia vnútorného systému evidencie využívania motorových vozidiel vrátane internej smernice. Kontrolovaný subjekt bolo mesto Dudince a obdobie stav k dátumu vykonania kontroly 31. maj 2024. Táto kontrola bola vlastne vykonaná v súlade s plánom kontrolnej činnosti na prvý polrok 2024. V tejto správe vlastne uvádza hlavný kontrolór aj také odporúčania, zhrnutie, takže toto sme si prebrali, vieme, o čom je vlastne tá správa a berieme ju mestské zastupiteľstvo na vedomie. Chceš ešte niečo doplniť? Nech sa páči, pán poslanec. Ja si myslím, že áno, že berieme to na vedomie, ale tie zistené, teda, čo tam boli aj nedostatky, tak ja si myslím, že to by sme mali dať ako úlohu, že mestské zastupiteľstvo žiada mesto Dudince prijať internú smernicu mesta upravujúcu používanie služobných motorových vozidiel, vrátane nastavenie režimu používania vozidiel mestskej polície. Čiže toto musí byť ako úloha, pretože... Chceš to ako uznesenie? No musí to byť, čak. Na čo sme potom mali túto informáciu, keď tie nedostatky neodstránime. Dobre, v poriadku. Takže a takisto, aby mala doklad aj ekonómka, tak mestské zastupiteľstvo súhlasí s preúčtovaním vozidla Iveco z 15 podsúvahového účtu na účet 023 dopravné prostriedky. Takisto, aby na základe niečoho to... No ale aby ona mala nejaký podklad, ona nemá podklad, prečo by to
Na základe čoho? Tak môže sa rozhodnúť, no tak ale kúpnu zmluvu, tak len aby sa to spravilo, no. Ale tu na smernicu môžeme hľadať, lebo vypracovali smernicu, čo je dátum. Áno, aby sa potom vyhlo, Stačilo by prijať uznesenie, možno, aby sa opatrenia zrealizovali dovtedy a nemusíte menovať, že čo konkrétne. Interná smernica na používanie. Tak si povedz. Ja neviem, to spravíte do 30. septembra. Do konca roka, daj. 31. októbra. Ja navrhujem tiež do 31. októbra. Dajme to do konca roka, nech majú čas. Tak čo? Žiada vypracovanie smernice, aby sa dneska žiadam, aby sa uvedené opatrenie zo správy. Kontrola. Peťko, môžu prečítať uznesenie. Kontrolóra vypracovali. Tak dokedy? Do konca roka? Dobre, takže na základe dotazu pána poslanca Beňucha vzniklo uznesenie. Mestské zastupiteľstvo ukladá vedúcemu technického úseku odstrániť zistené nedostatky v zmysle správy hlavného kontrolóra zo dňa 7. augusta 2024 a to do 31. októbra 2024. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne, všetci prítomní poslanci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Ďalej prichádzame k ďalšiemu bodu a to je dohoda na odstránenie duplicitného vlastníctva. Takže poprosím pani doktorku Holíkovú veľmi stručne. Nech sa páči, ďakujem. Takže jedná sa o parcelu pri bývalom železiarstve, čo je aktuálne, neviem aká prevádzka babička. Je to parcela o výmere 135 m2 a je to v podstate za plotom už ich, čo majú oni v užívaní, časť. Ide o duplicitné vlastníctvo, znamená, že v Ečkovej parcele sme vlastníkom ako mesto Dudince a v Cčkovej parcele bývalé Fidy, teraz majú iný názov, pán Jakab.
Táto duplicita, alebo vlastne ide o vlastníctvo také, že aktuálne je taký stav, že ani my, ani oni, pokiaľ neuzatvoríme nejakú dohodu, nemôžeme s tým nejako nakladať. A keďže ide o pozemok, ktorý sme nemali v užívaní, tak sme pristúpili k spísaniu dohody na odstránenie tohto duplicitného vlastníctva, kde vlastne uznáme ich vlastníctvo v tej C-čkovej parcele. Bola tam stanovená nejaká odplata za to odstránenie vlastníctva. Tak, stručne. Prebrali sme si to na tej pracovnej porade, takže nech sa páči, ak máte k tomu ešte nejaké pripomienky. Nikto? Dobre, takže k tomuto bodu máme tiež pripravené uznesenie následovného znenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dohodu na odstránenie duplicitného vlastníctva uzatvorenú medzi účastníkmi mesto Dudince, okružná 212/3 Dudince, v zastúpení dr. Dušan Strieborný, primátor mesta a firmou SIP Europe Construction SRO Rastislavová 68/139 Lužianky, v zastúpení František Jakab Konateľ. Účelom dohody je uznanie vlastníckeho práva mestom Dudince, prospech SIP Europe Construction SRO a následné odstránenie duplicitného zápisu v katastri nehnuteľností. Duplicitný zápis v katastri nehnuteľností je podľa záznamov okresného úradu katastrálneho odboru vlastníkom nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v obci Dudince, zapísanej na liste vlastníctva číslo 1174 ako pozemok parcely registra EKN číslo 203/14 o výmere 135 m2, druh pozemku orná pôda a súčasne je spoločnosť SIP Europe Construction SRO podľa záznamov okresného úradu Krupina katastrálneho odboru vlastníkom nehnuteľnosti nachádzajúcej sa v obci Dudince, katastrálne územie Dudince zapísanej na liste vlastníctva číslo 357 ako pozemok parcely registra CKN číslo 842/3 o výmere 135 m2, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie, pričom sa jedná o identickú nehnuteľnosť. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne, všetci prítomní poslanci za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Toto uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Ďalej prechádzame k ďalšiemu bodu a to je správa o činnosti Balnea Klaster Dudince za rok 2023, takže poprosím pána inžiniera Benického. Ďakujem pekne. Na správu o činnosti Balnea Klaster Dudince za rok 2023 som poslal prístupne všetkým poslancom. Si myslím, že mali možnosť si ho prečítať. Nakoľko je to tma, nemám okuliare, tak nerad by som ho čítal, ale môžem vás tak len svojimi slovami nejako informovať, alebo čo by vás možno zaujímalo, aby ste sa mohli opýtať, teda, tak to by som tu skoro povedal. Balnea Klaster Dudince sa vlastne v tejto chvíli a minulom roku teda za ktorý rok je správa zaoberal činnostami, teda ako registrovaná ako oprávnený prijímateľ. Tak nie je tak blízko. No, takže idem ďalej trošku, takže ako dve činnosti malo, ako bol zaregistrovaný ako oprávnený prijímateľ 2% zaplatených daní. To znamená tie 2%, to viete, to už sa zaoberá Balnea Klaster tým niekoľko rokov. V tej správe sú vlastne čísla všetky za uplynulé roky a druhou činnosťou je vlastne tá výroba tej Balnea Dudince kozmetiky, kde už pokračujeme niekoľko rokov a sú tam aj čísla za uplynulé roky aj za rok 2023. No takisto v tomto roku pokračujeme v tom, a ktoré by sa nám zvyšujú. Je tam všetko napísané v tej správe. A možno by som povedal, že v tomto roku pripravujeme 2 nové produkty, ktoré sú tam tiež popísané. Chceli by sme ďalej rozširovať sortiment. Najväčším vlastne, tak čo sa predávajú tá balná kozmetika, tak sa v Dudinciach najväčším podielom
teda najviac predávame kúpené dudince a tak ďalej. Takže predávame na 2 miestach, hlavne v Duniciach sa tá kozmetika predáva ako darček pre kúpené, hosti si to kúpujú. A ďalej to predávame ešte cez vlastný e-shop, ktorý sme založili pred pár rokmi a takisto predajem licencie. No, čo je novinka, tak je, že nás vyradili z DM drogerie z takej sieti, znamená, čo poznáte všetci, nakoľko zistili po 2 rokoch, že majú vlastnú produktovú líniu, ktorá sa volá Balia. A zistili, že sa to veľmi podobá, no a to vtedy, keď sme to dali, tak si to nevšimli, len po 2 rokoch si to všimli, tak nás vyradili, takže už nepredávame, ale máme rozpracované zase ďalšie nejaké tie siete, ako sú Teta, dajme tomu človek, tak nejako sa to rodíme proste. A nepredávali sa to tam až tak veľa, ale hlavným predajcom sú tu Kúpeľ, Diamant a ostatní predajcovia, vlastne, že sa toto predáva. Takže za mňa asi toľko. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, pán poslanec. Vôbec ešte jednu otázku. Teraz vlastne Balnea Klaster má 2 činnosti. Jedna je, to je prenajímanie auta, alebo Balnea Klaster organizuje tie turbusy, alebo neviem čo. Tak to je to. Vysvetlím to, dobre, si sa spýtal, teda by som to vysvetlil, že Balnea Klaster samozrejme má nejaké príjmy, je vlastne placom DPH, čo je výrodné, a na tie výrody vlastne stále sme si, čo sme organizovali, stále sme si prenajímali auto od inej spoločnosti. Fortunus pre Budince poznáte, Okovec, Čaba. Takže teraz sme si to tak vyriešili, že sme si vlastne auto kúpili, Balnea Klaster, je to právnická osoba, a ocerka si od nej požičiava. Áno, dobre, najmä si bere vlastné auto, čiže neplatíme cudzie auto, ale vlastne je to, takto je to lepšie, výhodnejšie, takže viac peniazí zostane v cerke, tak. A tie výlety samozrejme sú zaujímavé, takže máme tých 14 výletov, už teraz trošku nechodíme, lebo zmeníme veľa teplo, ale zase začneme, takže je to záujem veľký, ak sú to dotované výlety, tak je to taká podpora cestovného ruchu. Balnea Klaster sa je nazvané Združenie cestovného ruchu Balnea Klaster Turnice, takže bolo založené v roku 2008 na podporu rozvoja cestovného ruchu. Takže je to všetko tak, ako to má byť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte niekto z pánov poslancov, pán poslanec Brodniansky. Ako je to s tým vývojom tých nových produktov? Kedy asi očakávaš, pán riaditeľ, že by sa to mohlo dostať do obehu? Tak je to dosť také zložité, lebo musí to celé tie produkty musí niekto vyvinúť, musia sa tam urobiť nejaké skúšky štátne, vlastne to pod dohľadom nejakého vlastne možno idú na obchodné prevádzky, takže už to je všetko za nami tieto legislatívne veci a teraz sa pracuje na novej grafike. A mala by to byť nová produktová línia tej kozmetiky, mala by sa blížiť aj kvalitou a všetkým vlastne k tej kozmetike vyššie, čo poznáte, že bude to aj taká kozmetika sa povedala trošku na vyššej úrovni, trošku aj drahšia. Samozrejme cenou pôvodne určite pod kozmetiku vyšší a budú tam 2 produkty. Jeden je pleťový hydratačný krém pre ženy, to je každá tretia otázka, krém nemáte. Takže budeme už mať a potom je tam také hydratačné sérum na takom flakóne. Je to vlastne, máme to už také vyzistené, čo vlastne na trhu sa predáva, takže je to produkt pod vodou. Aj grafika bude už sa blížiť vlastne k tej kozmetike vyššie na vlastne celú sériu toho všetkého. Stále je to postavené na tej jurskej minerálnej niečoho vode, to stále dodržiavame, to budeme stále dodržiavať a dbať na to, aby samozrejme sa vyrábali tie produkty a tie recepty boli s prítomnosťou jurskej minerálnej vody. Niečo tam nemôžeme akože dávať, ale to je legislatívny proces, ale je to z tej jurskej minerálnej liečnej vody. Je tam podľa toho, ktorý recept ako znesie, keď je hydratačný, to znamená voda tam je, tak samozrejme nedáva sa tam určená voda, ale stále, keď sa to pripravuje to množstvo, tak berieme tú minerálnu vodu a dávame do toho nakopánu vodu dievčeho tohto mlienka, dolenskú minerálnu, tak my dávame do kozmetiky, takže
toto dodržiavame, aby sme sa odlišili nejakým spôsobom tej termokrajiny, proste, kde nebudeme deklarovať, že práve to výskum reálne, to už nepíšu v posledných rokoch, sa myslím to, však to niekde v Maďarsku robí, a toto sa vyrába vlastne v Čechách. Ešte by som sa ťa chcel spýtať, prosím ťa, teda aktuálne predajné kanály pre balné a kozmetiku sú, ak som to správne pochopil, tu Dudince miestny predaj? 90%, 95% by som povedal. A potom vlastne tá stránka, ktorú spravuje Lorin, myslím? Áno, Lorin, my sme si založili vlastnú e-shop s webovou stránkou, cez ktorý sa predáva, a my sme so správcom toho celého, či ten biznis je tak podpísaný zmluvami, že oni zabezpečujú ten e-shop, to znamená, tam sú platobné práva, všetko to organizujú a potom raz do roka, keď sa predaje neviem koľko kusov toho, tak delíme si ten zisk vlastne 50 na 50%, čiže my s tým nemáme žiadne starosti, máme vlastne ľudí, ktorí to každý deň tie balíčky predávajú a tak ďalej, čiže toto je druhý taký kanál, ktorý každým rokom pomaličky rastie, ale viete, ako to je zašetný, že tam treba aj do marketingu niečo dať, do reklamy a tak ďalej, čiže každým rokom nám to stúpa, tak však možno si postavili nejaké teraz videá natočili ohľadne slnečného horontu, kozmetika, verejná služba a tak ďalej, čiže snažíme sa propagovať tej Dudince, to kúpeľné mestečko Dudince na všetkých možných frontoch. A si myslím, že sme sa spojili s tým Dominikom Černým, čo je ten rýchlo chodačov, teraz na letných olympijských hrách si sa skončil na 18. mieste s tou snúbenicou Hankou, či ak sa voláci tak nejako, tak je to taký náš marketingový ťahač, že môže byť nejaký po rokov populárny tak, ako bol Matej Todd, je to taká nádej v tej Dudince, viete, že sú spojení vyše 50 rokov s tou rýchlo chodou, keď začína pán pacientov rozhovorí, alebo jak sa to volá, takže má túto tradíciu, takže za to je to posadené vlastne na tejto chvázi. Ešte by som sa ťa chcel spýtať, prepáč, že do toho rýpem, tak som aj sám zainteresovaný trošku na to. Nebojíte sa ako balné a klaster, alebo tak to je asi rád aj na to valné zhromaždenie, ktoré máte otázka, že keď to budete predávať v takýchto širokých sieťach, že stratí sa trošku tá exkluzivita tej značky. Neviem, to je taká otázka. Či ste sa tým zaoberali nejak, alebo... Neviem, tak máme vlastne tú kozmetiku, teda tú firmu Lorin Levice, oni predávajú, to sú bývalí zamestnanci Demiklénu Levice, majú 30 rokov skúsenosti s tým, takže spojím sa tak na nej, že už vie niečo treba v tejto branži robiť. A DM-ku, akože to nebolo po nejaké predaje tam to o niečom, ani sa mi to veľmi nepáčilo, lebo tak na scénami dali dalo proste, že ani sa mi to nepáčilo, že vám dali pár, že 70 centov za jeden, oni si zabrali 3/4 zisku, ako to je proste tak, že veľké takéto siete ťa zhodí z ceny a nemáš toho ty nič nejako, ale tak bolo to o tom, že ten orgán rodil, aby sa tam predávalo sa trošku to na Slovensku nejako dostali do povedomia pacienti, ktorí to boli, si to kúpili, mali možnosť si to, ja neviem, DNK bola v Košici, aj v Slovensku, alebo neviem kde, tak keďže hovorili alebo sa informovali, tak máte tam do DNK chodí a tak ďalej, tak si to kúpte, ale teraz už máme ten e-shop a jednou zastupuje, už sa to dá, akože ľudia si sa naučili na ten e-shop, proste už každým rokom to bude viac, všetko sa bude online predávať za chvíľu, si myslím. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Všetko? Ďakujem veľmi pekne. Takže túto správu berieme na vedomie a posúvame sa ďalej k ďalšiemu bodu, a to je správa o činnosti Mestskej polície Dudince. Takže poprosím pána náčelníka Mestskej polície. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za slovo. Takže k správe o činnosti Mestskej polície by som chcel uviesť, že na území mesta bolo zaznamenaných 220 priestupkov.
za mesiace jún a júl 2024. Do celkového množstva priestupkov vlastnou činnosťou inšpektorov bolo zistených 219 a jeden priestupok bol oznámený na útvar Mestskej polície Dudince. Z tohto celkového počtu bolo 194 priestupkov na úseku bezpečnosti a plynulosti v cestnej premávke, z čoho bolo 129 priestupkov riešených v blokovom konaní v celkovej výške na sumu 1720 eur a 3 priestupky boli riešené blokovou pokutou na nezaplatenú na mieste vo celkovej výške 50 eur. Z toho počtu bolo 63 priestupkov riešených napomenutím. Z celkového počtu zistených priestupkov na území mesta boli 3 priestupky proti verejnému poriadku, ktoré boli riešené napomenutím. A ďalej z celkového počtu bolo 22 priestupkov za porušenie všeobecne záväzného nariadenia o verejnom poriadku mesta Dudince, a to za požívanie alkoholických nápojov na verejne prístupnom mieste pred maloobchodnou prevádzkou, ktoré boli riešené tiež napomenutím. Bolo vykonaných 6 preverení za toto obdobie jún a júl, ktoré boli oznámené. Z tohto jedno oznámenie si prevzala polícia Slovenskej republiky, nakoľko vec bola realizovaná tak, že sa tam jednalo o podozrenie z trestného činu. Takže to bolo v ich kompetencii, oni si to riešili potom po vlastnej línii. Za toto obdobie inšpektori Mestskej polície Dudince počas činnosti zistili dva poznatky, ktoré boli posunuté štátnej polície na základe podkladov. V tejto činnosti boli objasnené 2 skutky, a to je jeden trestný čin, ktorý sa týkal požiaru veže v lesoparku pri Burošej, a jedna krádež bicykla, ktorý bol v krátkom čase objasnený, nakoľko sa páchateľka nachádzala zo susednej obce. Inšpektori Mestskej polície preventívne pôsobili aj pri zabezpečení verejného poriadku počas konania športového turnaja, ale aj na kultúrnych podujatiach pod zaštitou mesta. Výkon služby bude aj naďalej vo vyššej miere zameraný na pretrvávajúce problémy, a to na stoiska komunálneho odpadu na ulici Merovskej a za kultúrnym domom, ako aj na ulici Braxa, ktorý sa pri Hasičskej zbrojnici, kde je problém s odpadom, a to tým, že je vyhadzovaný mimo smetných kontajnerov, a taktiež, že je tam nosený odpad, ktorý tam nepatrí, ale patrí na zberný dvor, ako je napríklad stavebný odpad. Tieto miesta budú monitorované dostupnými technickými prostriedkami. Preto aj touto cestou by som chcel vyzvať obyvateľov aj návštevníkov mesta na dodržiavanie platného všeobecne záväzného nariadenia o verejnom poriadku v mesta Dudince, kde v paragrafe 2 odseku 1 písmena B je uvedené: na verejnom priestranstve je zakázané umiestňovať odpad vedľa nádob. Kto poruší toto ustanovenie, sa dopúšťa priestupku podľa osobitného prestupku. Ku štatistickým údajom k činnostiam Mestskej polície za 2 mesiace z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne pánovi náčelníkovi, takže veľmi sa tešíme z tejto vykonanej činnosti a dúfam, že to bude všetko v poriadku. Len ja by som poprosila, keby ste túto potom správu aj poslancom rozposlali. Dalo by sa v nejakom časovom predstihu? Prosím? Do mailu, áno. Tak na sekretariát a potom vlastne nám to bude rozposlané. Ďakujem veľmi pekne. A ešte pán primátor. Ja by som chcel povedať toľko, že áno, teraz sa zameriavame viac a budeme sa zameriavať na to odpadové hospodárstvo. S tým bude súvisieť aj môj príspevok v rôznom. Takže len tak potom načrtnem teda včerom ste vlastne už tieto 2 lokality, kde sú tieto stoiska, ktoré sú najproblematickejšie z hľadiska toho, že sa tam kopí ten odpad mimo zberných nádob, tak sú monitorované, je to aj označené už tými technickými prostriedkami, ktoré máme, že budú zaznamenané. Tam nejaké záznamy alebo fotodokumentácia, aby sme vedeli čo najviac objasniť týchto prípadov, lebo je to vážny problém. Sú také trošku bokom, respektíve pri hlavnej ceste tým, že to láka tam a tranzitujúci častokrát tam vyložia svoj odpad. Celkovo budeme musieť sa touto odpadovou témou zaoberať, ale hovorím, nechcem predbiehať
lebo mám k tomu pripravený nejaký taký krátky príspevok. Ja im chcem tiež zatiaľ poďakovať, aj keď sú rôzne problémy a na ich činnosť možno sú aj negatívne nejaké názory, ale myslím si, že pozitíva prevládajú, aspoň ja to tak vidím, neviem, môžete vyjadriť aj vy svoj názor, že sa už viditeľne menia niektoré návyky našich občanov, ktorí predtým teda, keď tú bezpečnosť a vôbec ten verejný poriadok v podstate skoro nikto nekontroloval, tak sa naučili mali rôzne zlozvyky, ale teraz vidíme, že aj s tým parkovaním sa to už nejakým spôsobom upravilo. Takisto aj s neprispôsobými občanmi, aj keď stále ich tu určitých ešte termínoch alebo časoch denných vidíme, ale sme hovorili, že to budeme tiež riešiť nejakou tou zmenou možno služby, aby to nebolo také pravidelné, aby to nevedeli predvídať, kedy tu mestskí policajti budú pôsobiť. Takže ja som zatiaľ maximálne spokojný, myslím, že chce to čas ešte, lebo ten systematický prístup tu je a ja pevne verím, že väčšinu tých problémov odstránime. Ďakujem veľmi pekne. Chce niekto ešte z pána poslancov? Poslanec Bernuch, nech sa páči. Jedna vec ma napadla, hovoriť o tom monitorovaní. Neviem, niektorý deň som zachytil takú reláciu v televízii, alebo v rozhlase to bolo, kde upozorňovali na monitorovanie. Napríklad také, že obce majú, že obec je monitorovaná, to je protizákonné, nesmie to byť, nie je to platné, nesmie to byť, ale musia byť označené miesta, všetky, kde je kamera, tak musia byť, neviem, máme toto všetko? Včera to robili s technickým úsekom, včera či prečerom, už neviem, tí mestskí policajti, takže vlastne už teraz v zmysle tejto novej legislatívy máme, pri každej kamere máme označené, že priestor je monitorovaný. Predtým sa to riešilo tak jednoducho, že na začiatku obce, na konci obce sa dalo, že obec je monitorovaná, teraz sa to už muselo takto upraviť, takže už to máme. Ďakujem veľmi pekne, takže túto správu Mestskej polície berieme na vedomie a prechádzame k bodu zmena prílohy číslo 2 k organizačnému poriadku Mestskej polície Dudince. Veľmi jednoduché vysvetlenie, ten organizačný poriadok sme tiež schvaľovali pri zriaďovaní Mestskej polície. Úmyselne sme to nedali formou VZN, aby sme ho nemuseli pri každej zmene schvaľovať a zverejňovať 15 dní a podobne, takže teraz v podstate tým, že sa nakúpili nejaké nové prostriedky technické pre mestskú políciu, tak sa vlastne v tom článku 6 odsek 1 doplňa práve to technické vybavenie tými prostriedkami novo nadobudnutými, a to konkrétne elektrickou kolobežkou pre mestskú políciu, čiže iba v tejto zmene sa v podstate, táto zmena sa týka tohto jediného bodu, aby sa aktualizoval ten organizačný poriadok. Sunuli sme to ešte do tohto zasadnutia mestského zastupiteľstva preto, aby mohli tú kolobežku používať podľa tých informácií, hlavne chcú používať práve v tom teréne v lesoparku Buroš, kde teraz v poslednej dobe znovu sa nám objavilo to podpaľactvo. Môžeme to už takto povedať, lebo možno sa k tomu vyjadria práve mestskí policajti, ktorí na základe zistení, ktoré nadobudli, pravdepodobne pôjde o úmyselné podpaľovanie tohto lesoparku, takže ja ešte dozdám pánovi načelníkovi slovo, možno, že ma doplní bližšími informáciami. Teraz chcel k tomuto. Tak ako pán primátor povedal, toto máme vlastne tu nejak dlhodobý problém, už posledné 3-4 roky. Dúfam, že tento problém neprastie do nejakého väčšieho požiaru, nakoľko vždycky len v tých zárodkoch bol uhasený. Mestskí policajti vlastne robíme teraz tú činnosť hlavne v tom období, keď je tá najväčšia horúčava, preventívne kontroly od toho okolia, ale aj vnútorný lesopark, aby sme predchádzali tomu, aby náhodou nedošlo nejakej väčšej škode na majetku. Takže ja najďalej budem vykonávať aj preventívnu nejakú činnosť. Nejaké podozrenia sú tam, dúfam, že to neprejde do nejakej väčšej škody do toho budúcna a tá konkrétna osoba už nechá to, dá sa povedať, lebo nevieme, dá sa povedať, celkový tento stav je taký, že je to problém, aj keď sú tu nejaké poznatky naozaj mesta, je to problém preukázať niekomu takúto činnosť.
Ďakujem. To je z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne. Pani poslanci, máme uznesenie, kde budeme schvaľovať zmenu prílohy organizačnému poriadku. Ak sa chcete vyjadriť ešte k činnosti, tak potom v rôznom, alebo v diskusii. Dobre? Takže návrhová komisia predkladá uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu prílohy číslo 2 k organizačnému poriadku Mestskej polície Dudnice. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem veľmi pekne. Všetci prítomní poslanci boli za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, takže uznesenie bolo jednohlasne prijaté a schválené. Týmto otváram bod rôzne a nech sa páči, pán primátor. Ďakujem za slovo. Ja mám v rámci rôzneho niekoľko takých bodov. Začnem tým odpadovým hospodárstvom, pretože v podstate bude sa nás táto zmena týkať už začiatku budúceho roka, aj keď teda tá legislatíva sa znovu posunula a nebude povinný zo zákona množstevný zber, ale na základe aj dohody s okolitými obcami by sme chceli začať monitorovať množstva komunálneho odpadu, aby sme sa práve na ten množstevný zber v budúcnosti vedeli pripraviť. Práve zajtra sme mali mať stretnutie so spoločnosťou, ktorá zabezpečuje čipovanie zberných nádob. Bohužiaľ, ale pre COVID sa to odkladá zatiaľ na september, ale určite v tejto téme chceme pokračovať. Nie je to ani pán Bala, ale má za úlohu vytvoriť takú pracovnú skupinu, kde budem veľmi rád, že budete aj vy zúčastnení, aby sme nastavili ten zber, hlavne teda komunálneho odpadu v Dudinciach. Jedna záležitosť je domácnosti, tam by taký ten problém nemal byť, myslím rodinné domy, väčší problém bude pri bytových domoch, aby sme našli, už máme nejaké teda riešenia, nechcem predbiehať, lebo pokiaľ bude množstevný zber, teda ak nebude od budúceho roku, teda čo asi nebude, nepôjdeme do toho asi dobrovoľne, ale bude určite v budúcnosti povinný zo zákona, tak zo skúseností z ostatných miest, kde už funguje, je potom veľký problém s tými verejne prístupnými kontajnermi alebo nádobami pred bytovkami, lebo musia byť zabezpečené proti vstupu cudzích osôb, lebo si proste sypú susedia z jedného vchodu do druhého a tak ďalej. Ale máme na to nejaké riešenia, nemusíme to teraz rozoberať. Ďalší veľký problém v rámci tohto môže byť chatkári. Viete, že chatkárov máme momentálne riešených tak, že v podstate merovské chatky sú riešené, že majú komunálnu nádobu 1100 litrovú práve za tým kultúrnym domom. Tiež máme tam niečo navrhnuté, že by sme to premiestnili možno niekde zbernému dvoru, tak aby to bolo prístupné verejnosti, prípadne tiež zabezpečiť to pred nejakým vniknutím, či bude uzamykateľný a budú mať prístup do neho len chatkári. To si musíme rozobrať, to je na širokú debatu a v rámci možno technických riešení, ako by sme to vedeli zabezpečiť. No a taktiež aj v Starých Dudinciach máme ešte tam trošku tú chatkovú oblasť, kde práve oni majú to stoisko pri požiarnej zbrojnici. S tým sa budeme musieť tiež zaoberať. Čiže aby ste vedeli, že toto je taká téma, ktorú by sme mali nejakým spôsobom nastaviť v tom novom VZN-ku. Čipovanie by sme teda mali zabezpečiť s tým, že by sme od budúceho roku začali získavať informácie, koľko má ktorá domácnosť a tak ďalej, lebo hovorím podľa skúseností iných miest, obcí, potom sa zrazu strácajú tie množstva a zrazu občan nemá odpad, keď má zaň platiť. Čiže to je téma prvá. Ďalej som vás chcel informovať teda, že je celkom veľký záujem o investície v Dudinciach rôzneho charakteru. Má tu záujem investovať ďalší obchodný reťazec, ktorý dokonca už aj kúpil dotyčný pozemok, takže v zmysle územno-plánovacích informácií sme im dali stanovisko v danej lokalite, že kvázi táto investícia je v zmysle územného plánu, akceptovali naše podmienky, momentálne sú v štádiu vypracovania podrobnejšej architektonickej štúdie, ktorú potom dostanete aj vy, komisia, je k dispozícii. Ak teda to všetko bude v poriadku, tak budú vybavovať stavebné povolenia a v budúcom roku by chceli realizovať túto realizáciu. Jedná sa o reťazec Biedronka, je to, ale matka je Portugalci,
a názov je z polštiny, teda sú tam asi väčšinou poľské výrobky, ale ja som sa ich na to pýtal, tvrdili, že aj slovenské a tak ďalej, ale tak zatiaľ je to ešte v štádiu, by som povedal, takom otvorenom, pracovnom. Ďalej som vás chcel informovať, a to sa objavilo aj v tom pláne hospodársko-sociálneho rozvoja, v tých prioritách budovania infraštruktúry. Tam tých aktivít je veľa, hej, lebo sme tam vlastne všetko dali, čo nás napadlo, čo by sa tu mohlo najbližších, ja neviem, 10-15 rokov budovať, lebo častokrát pri eurofondoch si práve vyžadujú príslušné riadiace orgány, či sú tie aktivity práve investičné zahrnuté v tomto pláne, takže sme tam dali toho viac, ale teraz som sa chcel dostať k nájomným bytom. Je tu neskutočný stále dopyt po nájomných bytoch. Viete, že v minulosti, keď sme v 18. robili posledných 10 bytov, tak vtedy sme už od štátneho fondu dostali informáciu, že teda my nemáme už veľmi nárok dostať či už dotáciu alebo úver na vybudovanie nájomných bytov. Sme mali veľký počet, to je 97, myslím, máme nájomných bytov na 1380 obyvateľov. Momentálne sa tá situácia zmenila, pretože štát podporuje výstavbu nájomných bytov, čiže sa toto kritérium nezohľadňuje, čiže má každé mesto, každá obec zelenú. Druhý handicap je u nás vlastníctvo pozemkov, ale určite budeme hľadať vhodného či už partnera, alebo teda investora, ktorý by takúto výstavbu vedel zrealizovať, pretože tých 20, možno aj 30 bytov nám tu chýba. To isté počujeme od kúpeľov, nájomné byty, tá generačná výmena je veľká, je tu teda veľký dopyt. No a ešte dve také informácie, aby ste mali, budeme to schvaľovať pravdepodobne potom na najbližšom zasadnutí, sú investičného charakteru. Prvý sa týka rekonštrukcie parku pri hoteli Minerál, alebo pred Slobodárkou, ja to volám, na ktorý sme dostali dotáciu cez oblastnú organizáciu, teda oblastná organizácia cez Ministerstvo dopravy, teraz Ministerstvo cestovného ruchu, športu, ktorú teda by sme mali realizovať niekedy na jeseň, začať tohto roka. Musí prebehnúť súťaž na zhotoviteľa, ale podľa tých predbežných rozpočtov nám budú chýbať nejaké finančné prostriedky. Ja som vám to už aj v podstate spomínal, čiže OCR má na to 90 000 dotácií, ktoré treba čas minúť už tento rok a druhú časť potom v budúcom roku, tak je aj plánovaná tá rekonštrukcia, ale približne, ešte nevieme, ako dopadne tá verejné obstarávanie, ale už teraz vieme, že tam budú chýbať finančné prostriedky, možno nejakých 50-60 tisíc. My sme to už aj s pani ekonómkou, aj s kontrolorom hľadali v rozpočte, zase v rozpočte, ktoré sme mali nejaké plánované investície, konkrétne rekonštrukciu kultúrneho domu vo výške 25 000, prípadne parkovisko pri garážach 15 000, ale aj nejaké projektovky sa nebudú realizovať. Takže je tam priestor potom na nejakú zámenu, lebo bude pravdepodobne treba dofinancovať ten park pri Slobodárke alebo pri hoteli Minerál sumou tento rok nejakých 30 000 a budúci rok nejakých 30 000, aby sa celková tie chodníky, tie pergoly a celá tá drobná architektúra vlastne zrenovovala, aby ten park bol dôstojný na vstupe do mesta, a na to by potom mala nadviazať ešte výsadba kvetinová, kríky, tam už zelenie ostatná sa revitalizovala. To je jedna informácia, že to budeme schvaľovať asi najbližšie. A posledná vec je Fond na podporu športu, kde sa robí veľký projekt, komunikujeme s zástupcami Fondu na podporu športu, stretávame sa často plus projektantmi a tak ďalej. To je veľký projekt, ktorý ale výzva bude až niekedy vo februári budúceho roka. Ale teraz je malá výzva z tohto Fondu na podporu športu v sume od 50 do 150 tisíc. No a keďže predmetom tej veľkej výzvy malo byť aj rekonštrukcia hlavnej hracej plochy, ktorú sme už v minulosti riešili. A keď sme celkovo zobrali celkový rozpočet, ešte není nastavený úplne, ale len tak predbežne nám projekt hovoril o nejakej sume, ktorá by mala byť v tom veľkom projekte zahrnutá pri tých všetkých stavbách, telocvične a ubytovania,
ďalšieho umelohmotného ihriska a tak ďalej, tak by bolo možno vhodné, aby sme tú rekonštrukciu hlavnej hracej plochy nerealizovali v tom veľkom projekte, lebo aj tak nám to už presahovalo nejakú tú hranicu 1 000 000 eur, ktorá je stop, ale aby sme to realizovali v rámci tejto malej výzvy, ktorá teraz vznikla, ktorá má ešte, tá výzva ešte len výjsť. Tu máme len takú informáciu, že vyjde v koncom augusta, začiatkom septembra. Takže bližšie informácie k tomu dostanete, keď na najbližšom zasadnutí, aby ste vedeli, že by sme sa rani do nej zapojili. Pozitívne, že sa zmenili tie parametre, že z 30% sa to znížila spoluúčasť na 20%, tak aj to je pozitívne. A v konečnom dôsledku by sa nám celkové tie náklady na údržbu mali znížiť tej hracej plochy, keby sa zrealizovala táto rekonštrukcia. Takže toto sú také informácie zatiaľ, len aby ste vedeli, že čo sa teda plánuje a ako by sme mali ďalej sa rozvíjať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi za informovanie, čo nás čaká v najbližšej budúcnosti. A týmto otváram diskusiu. Takže poprosím vás, páni poslanci, ak máte nejaký dotaz a potom verejnosť, ale poprosím vás, buďme konštruktívni a 3 minúty. Časový limit. Ďakujem. Pán poslanec Šťastný. Keď tu pán náčelník mestskej polície začal hovoriť o tom, že robia nejakú hliadkovaciu činnosť v lesoparku Búroš, tak ja chcem upozorniť na jeden legislatívny rámec, ktorý platí od roku 2002 a vyhláška 121 z roku 2002 o požiarnej prevencii hovorí, že pokiaľ je vyhlásený čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru, tak majitelia lesných pozemkov sú povinní na základe pokynu, či už štatutára alebo nejakého zodpovedného pracovníka, vytvoriť hliadkovacie skupiny a hlavne v čase mimopracovnom a v čase pracovného pokoja majú vytvárať hliadkovacie trasy a majú hliadkovať v týchto lokalitách lesných. Takže ja sa pýtam, lesopark Búroš podľa mňa patrí lesom Slovenskej republiky a keď patrí lesom Slovenskej republiky, tak by si túto hliadkovaciu činnosť oni mali aj vykonávať, lebo ako štátny orgán bude porušovať túto vyhlášku. To, že vy tam chodíte, to je v poriadku, ale podľa mňa nahrádzate to, čo si majú robiť tam oni. A to chcem upozorniť aj nejakých iných vlastníkov lesných pozemkov, ktorí, ak majú nejaké lesné pozemky, lebo častokrát urbáre a nejaké urbárske spoločenstva na to absolútne zabúdajú, pretože tá vyhláška hovorí jasne, tá nedelí, že či je to urbár, štátny, tam sa hovorí o vlastníkoch lesných pozemkov. A čas zvýšeného nebezpečenstva vzniku požiaru bol tohto roku vyhlásený niekedy koncom júla a nemám informáciu o tom, že ešte by bol zrušený. To znamená, že ak sa tam deje nejaká takáto činnosť podpalačská, na ktorú je nejaké podozrenie, tak ale aj ten vlastník tých lesných pozemkov by sa mal trošku starať o to a plniť si tie nejaké zákonné povinnosti, ktoré vyplývajú z tejto vyhlášky. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Chce ešte niekto zareagovať? Nech sa páči, pán náčelník mestskej polície. Ja by som chcel na toto zareagovať. My sme nad rámec svojej činnosti na základe toho, že nám to bolo uvedené aj od hasičov. Písomne sme informovali lesy Slovenskej republiky, Banská Bystrica a takisto aj podľa tých informácií, ktoré sme mali ohľadne aj tej drevnej hmoty, ktorá je nahromadená v tom lesnoparku Búroš, a čo sme mali informácie, že OCR spravuje tento Búroš, takže vlastne aj tam išlo vlastne písomne upozornenie a to je vlastne, čo sme spravili pre toto. To je z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne. OCR má len zmluvu na nejakú činnosť, udržiavanie tej infraštruktúry a tak ďalej, ale lesohospodárskú činnosť majú lesy, majiteľ lesov, takže myslím si, že to im vyplýva. Ďakujem, nech sa páči pani poslanci, ak ešte niekto.
Čo sa týka toho zberného dvora, tak určite, ak sa budú prejednávať otváracie hodiny, tak je tu požiadavka zo strany občanov mesta, aby bol zberný dvor otvorený dlhšie. Ja si myslím, že sme to dokončili, alebo ešte nie? Aha, no dobre. Myslela som, že to je už uzatvorené. Či ešte chceš pokračovať? Áno. Tak nech sa páči. No, ja som v tom mestskom parku vlastne povedal k tej investícii, čo teraz chystáme spolu s dofinancovaním ako pár primátorov s mestom, že my máme na to 40 000 tento rok, tie musíme preinvestovať a 50 000 máme na ďalší rok, to sú tie mimoriadne členské, ktoré dávame a z toho sa vytvoril ten predpoklad na tú dotáciu, čo je teraz vieme nejako deklarovať ten prínos toho, že má to nejaký zmysel a chcel by som vlastne povedať, že OCR-ka, neviem ako to budeme riešiť, môžeme to aj zmluvne, alebo sa tu dohodnúť nejako verejne, že OCR-ka, keď preinvestuje tie peniaze, tak sa stane, bude to jej majetku, nejako 5 rokov sa musí zaviazať a tak ďalej, že sa bude teda udržiavať ten majetok, 5 rokov tam je zmluvne od štátu taká podmienka. Ale chcem sa opýtať teda, či mesto prebere celú zodpovednosť za to, o starostlivosť o ten mestský park, lebo OCR-ka nemá na to prvé financie, ľudí ani nič, že toto sa musíme dohodnúť teda, že či to bude tak, že aby potom niekto mi nepovedal na budúci rok, že nestará sa o mestský park. Tak tam nie sú nejaké plánované technológie, zase tam v podstate tak ako doteraz, tam budeme musieť polievať, ako aj teraz tie stromy, respektíve tie kvetinové záhony, to je až tá ďalšia etapa, to ešte neviem povedať, kedy to bude, čiže určite nám to ostane tak, ako sme hovorili, starostlivosti. Ako je aj slnečná lúka, že je v našej réžii vlastne celá. Tam je to o to komplikovanejšie, že tam tie technológie nám odchádzajú, závlahy, čerpadla, frekvenčné meniče. No my sme tento rok dali neskutočné peniaze, len posledná faktúra bola asi 5 000 za frekvenčné meniče a všetku tú technológiu, aby tie výstreky fungovali a svetla stále nejaké a podobne. Takže no to len na margo, že jedna vec je podmienka štátu, štátnej dotácie, že to musí byť v vašej nejakom 5-ročnom nejakej správe, ale celkovo my budeme sa o to starať určite. To by sme museli potom nejakú novú zmluvu vytvárať, ale to nechcem zachádzať, lebo viem, že zajtra, či vlastne v pondelok je zase stretnutie kúpeľov so sociálnym podnikom a tak ďalej, ktorý aj my už tu nejakým spôsobom budujeme a máme 3 zamestnancov, takže možno to je hudba budúcnosti, uvidíme. To ešte je ďaleko. Ešte vec, ak môžem povedať, tak je, že takú informáciu by som chcel dať, že spomínal si, že sa teda je ten fond pre podporu športu, takisto bude fond na podporu cestovného ruchu a bude OCR Slnečný fond, predtým Dudincov vlastne bolo pre nás alokovaných 172 000 eur ako investičné prostriedky už konkrétne pre nás a tie by mali byť, čaká sa na tú novelu, aby bola schválená zákona o podpore cestovného ruchu 91, čo trošku bolo teraz pre tie nezhody blokované zo strany hlas SMS, tam sú nejaké problémy, takže sa to trošku posunulo, ale je pripravená tá novela, mala byť schválená a tam už vlastne máme konkrétne 172 000 eur, že bude pre Dudince, teda Slnečný fond vlastne od cerku a podmienku jedno bude, že sa bude skúmať, ako si plní mesto alebo samospráva svoje záväzky voči OCR, čiže bude sa tam skúmať splatenie vlastne nejakého členska, tak to by som poprosil, že aby sa aj do vednosti na to myslelo, že aby sme neprišli o to, že mesto neplatí tie členské tak ako by malo, aby sa to nejako riešilo, teda aby sme to do konca roka teda dali nejako. To určite, tak ako je schválené valným zhromaždením aj zastupiteľstvom výška členského, tak bude splatená do konca kalendárneho roka. Ďakujem. Všetko k tomuto bodu? Dobre, tak sa vrátim ešte k tej požiadavke od niektorých občanov mesta, keď sa bude upravovať teda otváracie hodiny na zberný dvor, tak je požiadavka, aby zberný dvor bol otvorený dlhšie, čiže aspoň do 18. hodiny a aj v sobotu do 12. pretože ľudia pracujú do po 4. a potom, tak v sobotu je, ale napríklad teraz je pondelok, streda, piatok a tuším do 4. do po 4. a ľudia by prišli aj o po 4. ale sú v práci. Takže do tej 18. keď bol zberný dvor otvorený, tak by to bolo ideálne. To je dotaz. Ďakujem. Má niekto z poslancov
Nič, nikto? Občania, nech sa páči, pani Tomanová. Prosím, podajte mikrofón. Ja by som sa chcela predovšetkým poďakovať pánu Volávkovi ako poslancovi Mestského zastupiteľstva, ktorý nám teda vypomohol a ktorý nám zasponzoroval náš výlet do Krupiny. Išiel svojim vlastným autom, teda aby sme si to uhradili. Takže bol to krásny výlet, veľmi pekne mu týmto akože ďakujem. A ďalej chcem zablahoželať pánu primátorovi, neviem, nespomínalo sa to, ale boli primátor a ostatní starostovia boli teraz v sobotu v Hokovciach, súťažili vo varení polovníckeho gulášu a vyhrali prvé miesto. Takže gratulujem pánu Striebornému a všetkým jeho kolegom. No. Dobre, to je druhá vec. Tretia vec, teda chcem sa opýtať, keďže odkupujete tú poštu a sú nám tam slúbené nejaké priestory, že či to teda bude platiť a či to budú tie priestory, o ktorých sme sa rozprávali, pretože v podstate tam bola šatňa pre poštu. Takže kde bude teraz, či to bude niekto premiestnené a nám dajú tieto priestory, alebo ako to bude, to sa chcem opýtať. K tomu zároveň sa chcem opýtať, sme mali požiadavku kúpiť nejakú skriňu a ešte 2 sklené skrinky, lebo sme počítali, že by sme potrebovali 5 na tú dlhú chodbu na vystavovanie. A zároveň sme hovorili, že teda chceli by sme to už skorej, ešte kým sa toto ako zrealizuje, pretože by sme tým pádom dali tie sklené skrinky von, niekde pred sobašnú miestnosť a pred matriku. To sú malé skrinky, tam by sme už robili výstavky trošku skorej a tú skriňu by sme mohli dať do malej zasadačky, kde by sme si teda zamkynali veci, pokiaľ budeme pracovať. No a posledná vec k tým odpadom, tam by som vám pripomenula ešte, hovoríte o chatkároch, lenže oni hore v Merovciach, na Merovskom kopci, nič nemajú. To znamená, že oni ten odpad tam vynášajú, kde sa im dá. A už ma upozorňoval na to aj pán Benčík, že on kamery má, že tam sa nosia už aj proste z aut, určité súčiastky a takéto veci. Prosím vás, spravte radšej stoisko tam. Však to není zase až tak ďaleko, prečo to má byť za kultúrnym domom. Však v podstate ja neviem na čo, každý tie akože celé Merovce, aj celé Dudince, ako majú smetné nádoby, tak spravte stoisko hore na chatovej oblasti. To je všetko. Ďakujem. Dobre, začneme. Či sme to začali? Priestory, tak ako sme to boli v minulosti, pozrieť, to by malo všetko platiť, kúpele. Pošta nepotrebuje tie priestory, takže neviem presne, kde si oni tie šatne dajú, ale tá chodba, ktorú sme plánovali pre vás, to ostáva tak, ako sme sa dohodli, čiže mala by byť potom k dispozícii vám. Tie skrinky a presklené a tak ďalej, to si musíme premyslieť, aby to nejakým spôsobom do toho súterénu zapasovalo, takže to musíme osobitne si sadnúť a neviem, či máte nejakú predstavu, aké by to mali byť a tak ďalej, to si musíme prebrať. No a čo sa týka toho odpadového hospodárstva, tak ono vytvára ďalšie stoisko. No, môj názor je taký, že ďalšie presunúť to stoisko, ktoré je za kultúrnym domom. My ho chceme presunúť, ale viete, už bolo na tej križovatke pod mliekárenskou chatou. Tam to všetko rozfúkávalo. Ja by som radšej povedal, že možno, ale to musíme si k tomu, hovorím, spraviť nejakú komisiu, sadnúť, buď otvoriť dlhšie ten zberný dvor, alebo teda spraviť niekde pri zbernom dvore stoisko pre chatkárov, kde to bude monitorované a tak ďalej, lebo v teréne niekde medzi chatkami, no neviem, ako to tam budeme monitorovať, aby aj tam, druhá vec je, že tam sme preto aj nedávali, lebo sa tam vlastne to zberné auto, vozidlo vlastne nevedelo v zime dostať, preto sa vlastne aj nevyvážilo, veď potom by každý mohol aj chatkár mať, len viete, koľko máme tých, to není len Agátová, máme tých uličiek plno, kde sa nedostanú ku kanádovám, to by sme mohli tak riešiť, preto sa to riešilo týmto spôsobom, že niekde to zväzu dole, čo viem, že funguje aj na Martinských holiach, aj neviem, kde proste 2 kilometre musia ísť a zviesť ten odpad spolu dole. To, že budú sa robiť skladky čierne, no
tomu je ťažko zabrániť, ale keď si bude niekto identifikovaný, tak tie pokuty sú masné, hej? To znamená, že si to asi rozmyslí a bude ostrašujúci príklad. Tak potom by som prosila mestskú políciu, aby občas zašla aj tam hore, aby sa pozrela. Tá vám najlepšie povie, kde sa tá skládka robí a či sa tam naozaj nič nedá urobiť. Aspoň to monitorovanie. Lebo to je jedno konkrétne miesto, kde vzniká veľká čierna skládka. My sme na to upozorňovali už niekoľkokrát. Dobre, budú si možno viac všimať ešte tú chodkovú oblasť. To je problém trošku, no, lebo je ich veľa tých chatkárov a to miesto určiť také, ktoré bude všetkým mať, viete, najlepšie bolo, keby všetci vozili na zberný dvor, aj keď na zbernom dvore zase je pravda, že komunál nemá končiť. Je to v zmysle ich prevádzkového poriadku miesto na iné zložky separované, triedené, ale nejaké miesto na komunál musíme vytvoriť také, ktoré bude pre tých chatkárov a bude prístupné kedykoľvek. Preto musíme do konca roka toto nejakým spôsobom vymyslieť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte niekto z prítomných? Pani Krkošová? Moment, mikrofón. Počkajte trošku na mikrofón. Ja by som chcela tlmočiť požiadavku alebo pripomienku jednej občianky, keďže ma môžete vidieť kdekoľvek po našom mestečku, tak povedala som jej, aby prišla na zastupiteľstvo, aby to naniesla, ale ja teda budem tlmočiť. Tam, kde máme nové detské ihrisko za 24 zelenou, sú tam lavičky. A povedala mi, že tie lavičky už sú také vyvrátené a tie dosky sú už nedobré. Možno si všimla, že pred lekárňou je už teda nová lavička, lebo tam to bolo zlomené, tak asi preto ju to aj... Ale oni tam aj sedávajú, dávajú pozor na tie detičky. Povedala som jej toľko, že teraz v tejto sezóne to nie je možné pristúpiť k oprave a výmene, pretože tí chlapci zopár nevedeli, kam skočiť s kosením a upratovaním, odpratávaním, takže troška ma pochopila, no ale musím to tlmočiť. No a chcem sa opýtať, že prečo nastali také problémy s tými pozemkami pod to sociálne zariadenie, že či sú to súkromníci, alebo ako, prečo sa to takto bude musieť odkladať. A ešte jednu otázku mám, či nemáme nejakú opatrovateľku, nejakú, čo mesto zriadi, alebo zriaďuje, alebo má zriadené, alebo či sa to proste nedá. Ja som to slúbila, že to naniesie. Ďakujem. Dobre, takže opatrovateľkou začnem. Riešime práve, už máme pani, ktorá by tieto služby vedela poskytovať. Záleží už len na forme, ako sa dohodneme s rodinným príslušníkmi z hľadiska financovania, akým pomerom bude kto zabezpečovať alebo financovať túto službu. Neviem, pre koho ste mysleli vy, lebo zatiaľ máme 2 osoby, ktoré majú záujem. Áno, to už riešime. To je v štádiu pondelok, v podstate sa máme rozprávať s rodinnými príslušníkmi, takže to sa rieši. Potom tam bolo, no k tomu majiteľovi pozemkov pod prístupovou komunikáciu k zariadeniu pre seniorov sme ho pozvali dnes na pracovné stretnutie, kde sme si práve chceli tie dôvody vysvetliť. Bohužiaľ sa nezúčastnil, takže nechcem okolo toho ja na verejnosti tie dôvody rozoberať, pretože by nás mal on informovať, prečo nakoniec nedošlo k podpísaniu dohody. A čo sa týka lavičky, snažíme sa po upozornení vždy nejaké tie lavičky opravovať, takže sme radi, že si nás upozornili, buď teda sa zlikviduje zatiaľ dočasne, alebo teda ju určite opravíme, budeme to musieť sa na to pozrieť. Ten inventár sa snažíme nejakým spôsobom opravať v rámci možností. Ďakujem veľmi pekne. Má ešte niekto nejaký diskusný príspevok? Áno. Moment, počkajte ešte na mikrofón. Tu nebudem viac ako 3 minúty. Musím vyjadriť
našej mestskej polícii veľmi veľkú pochvalu, pretože som bola svedkom, keď na tých chodníkoch odstavení ich štrófali, poviem takto, a dostali aj pokutu a vidím ich pohybovať sa. Čiže vďaka, že ich máme a preto si ich musíme vážiť a aj tak sa správať k ním my, občania. A chcem aj poslancom vyjadriť poďakovanie za ich starostlivosť, za ich prácu, pána primátorovi na čele a pána riaditeľovi tejto našej cestovky, alebo ako sa to nazýva, že tie programy, tak tí cudzí ľudia, ja sa pohybujem, nie na každom som, lebo ja už som stará, ja tam sedieť večer nemôžem, lebo chrbát ma bolí, ale viete čo, veľmi tie programy sú spokojní, radi k nám dochádzajú, no aj z okolitých obcí, napríklad z Chorvatíc som sa stretla. Takže vďaka. No a naše pracovníčky, tie nemôžem obísť, pretože každá pripomienka, každá požiadavka, každé upozornenie, všetko splnia do bodky. Vďaka vám všetkým. Ďakujeme veľmi pekne, takže toto bola taká milá bodka nášho programu. Ďakujem veľmi pekne a ešte pán... Ešte som poprosil takú krátku, aby som sa tiež chcel poďakovať mestskej polícii, čo sa týka toho cestovného ruchu, už keď som taký tu nejaký vedúci toho celého, takže pozitívne informácie ku nám sa dostávajú aj od turistov, aj od klientov, ktorí prichádzajú do kúpeľného mestečka na tie pobyty, že sa to zlepšilo. Chcem sa im teda poďakovať, že sa naozaj snažia a niekedy aj prídu ku nám, sú vítaní v OCR-ke, aby sme im vysvetlili alebo poradili niektoré veci, takže len by som to pozitívne teda celé bral, že konečne sa to teda podarilo, je to posun dopredu. Ďakujem veľmi pekne, takže týmto sme vyčerpali celý program nášho mestského zastupiteľstva. Ja vám všetkým ďakujem za účasť a prajem príjemný zvyšok dnešného dňa. Všetko dobré, dovidenia.